15. Teraz tu bude návrh na najmä tých priestorov pánovi Ľubitovi Strncovi v Dome kultúry Dubravka. Nech sa páči, pán Kašuba. No, čiže v krátkosti, tu sa znovu jedná o nájom priestorov v Dome kultúry. Tieto priestory sa nachádzajú vo vestibule a chce ich využívať ako ateliér. Ďakujem pekne, diskusia k tomuto bodu. Nie sa nehlási, ďakujem, poprosím návrh komisie na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka po A konštatuje podľa predloženého materiálu, po B schvaľuje nájom podľa predloženého materiálu bez zmien. Ďakujem pekne. Poprosím, prezentujte sa. Hlasujeme na uznesenia. Za 20, proti 0, zdržalo sa 0, ďakujem, uznesenie bolo 19, jeden nehlasoval, proti 0, zdržalo sa 0, uznesenie bolo prijaté.